Svadby sú pre každý hotel zaťažkávajúcou skúškou. Vystresovaní hostia chcú, aby ich výnimočný deň bol dokonalý a tak urputne bazírujú na každom detaile. Každá maličkosť ich dokáže rozhodiť. A v luxusnom hoteli si celý tento stres vynásobte 100-krát. Tie lalie vymeniť. Ale prečo sú krásne? Nie sú dosť biele. Aha! Chcem, aby ich farba počiarkla nevinnosť nevesty. Ale veď sú biele. Sú žlté. A máte pravdu, sú biele. Kto robí to svetlo? Prepášte, už som zo všetkého vystresovaný. To sa stáva. Viete, odkedy mi umrela žena, je moja dcera jediné, čo mám. Preto chcem, aby bolo všetko dokonalé. Chápem, ale tie ľalie môžu ostať. Samozrejme. Dajte vymeniť žiarovky. Čo tam máme ďalej? Menu. Poďte prosím za mnou. Ako vidíte, prípravy sú v plnom prúde. Môžem niečo ochutnať? Konkrétne čo? Konkrétne všetko. Všetko? Áno, pán Záborský si osobne prechádza detaily celého dňa. Skúste foie gras torchon. Lahodná kačacia pečeň podávaná s kúskom chrumkavého toastu. Excelentné. Áno, náš hotel je preslavený svojou kuchyňou. Máme predsa michelinského šéfkuchára. Ďalej? Ďalej tu máme modré ústrice podávané s kvapkou, červeného šeri octu a šalotkou. Ale prepáčte, ja ústrice neznášam. Tak ich nebudeme podávať. Nie. Na svadbe nesmú chýbať ústrice. Ukážte. Nemusíte to jesť. Ale musím to skontrolovať. Dnes musí byť všetko na najvyššej úrovni. Vynikajúco. Prepáčte, musím... Pán Záborský? Potom to preberiem. To by debil.